Sme tu s tretím vlogom, leto je v plnom prúde. Ho, moje meno je Robert Zeleniak, som z Brinzového kopca. V hip-hope je málo jedla, takže sme sa rozhodli urobiť jeden piknikový session v strede leta s mojimi niggas, Chalečka Fajnová a Sadianka Krála. Najčerstvejším produktom, ktorý sme doniesli nedávno z výroby, je na domácej scéne trošku netradičné médium, vinyl. Je to tzv. Audiovizuálna samoobsluha od Karaoke Tundru a spriateľených dvoch producentov, ktorí prispeli troma remixami. Je ním Gaex a Side 9000. Je to vlastne špecializovaný vinyl DJ Tools. Môžete sa s ním ďalej hrať, trénovať, skúšať si na rôzne battle a tak ďalej. Inštrumentálny počin. OK, ľudia, druhá vec, ktorú som vám rád ozrejmil, toto tričko na sebe, ktoré mám, je to z spriateľenej Crew Everydays. Je to české vydavateľstvo, ktoré vydáva podobne ako I Love Music zadarmo releasy a majú teda na svedomí toto triko zasrané od Hoven. Môžete si ho kúpiť tak ako všetky veci, o ktorých tu rozprávame, na našom online shope. Môj dobrý kamarát Sedlak Loser v týchto okamžikoch dáva do listu svoj druhý album, ktorý nesie kontroverzný názov Utrpenie Ježiša Krista II. Takže rád by som vám aj tento albumik trošku sprostredkoval. Hromada hostí, viac menej producenti, MCs, DJi, klasická sebranka truskúlového rapu. Každopádne, čo stojí za zmienku, je to, že bude v kolobehu, v obehu len nejakých 300 kusov a bude špeciálny buklet, takže si na to každopádne posvieťte. Blíži sa ďalší ročník veľkého hip-hopového festivalu, dovolím si povedať legendárneho hip-hop campu v Hradci Králové. Opäť sa stretne mnoho fanúšikov tohto žánru, ktorý máme tak radi. Line-up je opäť nabitý ako každý rok. Neváhajte kliknúť na domovskú stránku festivalu, nájdete tam rôzne informácie. My sa tam každopádne tešíme, dajte to aj vy, odporúčame. Máme tu záver dnešného pikniku. Skoro všetko sme pojedli. Brucha máme plné, takže je čas sa rozlúčiť. Díky, že ste sledovali aj náš ďalší vlog. Dúfam, že ste spokojní s jeho spracovaním, ktoré má na starosti máme Charismatic und mich, samozrejme, ako vždy. A tu tak s babami sme sa dohodli, že si dáme pracovný jeden motivačný potlesk záverom.